Mikulášskí žiaci boli najaktívnejší v celoslovenskej súťaži Hviezdoslavov verš. Úlohou nás zdravých a spokojných je pomáhať slabším. Vianočné ozdoby rozsvietili mesto a aj mestské časti. Pre deti sme my dospelí vzormi. Učme ich byť empatickými. Potraviny a spotrebný tovar treba nakupovať rozumne. Ela Hvorková predbehla 70 pretekárok. V decembri meknú naše srdcia, mrznú ruky a ozdoby rozveselujú oči a myseľ. V Liptovských novinách navštívime ľudí, ktorí robia dobré skutky a s našou kamerou sa pozrieme aj na vyzdobené mesto. Vitajte pri sledovaní televízie Liptov. Spomedzi všetkých základných a stredných škôl na Slovensku poslali do literárnej aktivity Hviezdoslavov verš najviac prác žiaci a študenti z Liptovského Mikuláša. Zaujímavú súťaž pri príležitosti z tého výročia úmrtia najväčšieho slovenského básnika a horlivého matičiara Pavla Orsága Hviezdoslava zorganizoval Dom Matice Slovenskej v Liptovskom Mikuláši. V roku 2021 sme si pripomínali množstvo rôznych výročí a osobností a jednou z tých najvýznamnejších bolo z té výročie od úmrtia Pavla Orsága Hviezdoslava, ktorú sme si pripomínali rôznymi podujatiami a my sme sa rozhodli zapojiť aj študujúcu mládež, žiakov základných a študentov stredných škôl, kedy sme pre nich vymysleli aktivitu s názvom Hviezdoslavov verš a žiaci tak mohli na počas tohto významného slovenského básnika autora písať vlastnú poéziu, inšpirovanú nielen samotným autorom, ale aj ich vlastnými príbehmi. Vôbec sme nečakali taký kladný a pozitívny ohlas zo strany našej študujúcej mládeže, kedy prišlo naozaj veľké množstvo rôznych básní z Vranova nad Topľou, Nového mesta nad Váhom, Tornále, Filakova, Východnej, Trstenej, Majcichova, ale aj z Liptovského Mikuláša, pričom práve Liptovský Mikuláš bolo tým najaktívnejším mestom. Zapojili sa až tri školy, pričom tá najaktívnejšia bola základná škola Janka Kráľa na Podbrezinách, ktorá poslala až 30, teda viac ako 30 prác svojich žiakov. Nakoniec sme teda museli urobiť výber a uverejnili sme 53 básni v samostatnej básnickej zbierke a aj týmto my matičiari teda podporujeme mladých začínajúcich slovenských autorov, ktorých možno práve táto prvotina bola uverejnená v našej básnickej zbierke na počesť Pavla Orsága Hviezdoslava. Najaktívnejší boli žiaci zo základnej školy Janka Kráľa. Naši žiaci z ročníkov 3 až 9 sa zapojili do literárnej súťaže Hviezdoslavov verš. Túto súťaž vlastne vyhlásila Matica Slovenska. Takže žiaci písali literárne práce, boli ocenené a overejnené aj v zborníku, ktorý vydala Matica Slovenská. Žiakov motivoval pán učiteľ Oško, ktorý vlastne aktívne pracuje v Matici Slovenskej, čím by som mu chcela vyjadriť aj svoje poďakovanie, že vlastne takto žiakov vedie k písaniu literárnych prác. A čo inšpirovalo mladé talenty k písaniu vlastnej poézie? Vo svojej básni som sa zameral hlavne na tú tému Veľkej Moravy. Keď som sa snažil napísať akože celý priebeh, ako vznikla, zanikla, o tom Cyrilovi a Metodovi. A tak, aby to bolo hlavne ako tak čitateľné, lebo on písal strašne ťažko ten Hviezdoslav. Zameral som sa hlavne na to, nepísať tak zložito, ako písal on, ale zase nie až tak jednoducho, že niečo také medzi, aby sa to dalo čítať. A hlavne niečo na to... ten jeho štýl. Ja som sa hlavne na to zameral, na tú tému Veľkej Moravy. Som tam vlastne písal Svetoplukovi a o jeho synoch. No a keď proste už bol na tej smrteľnej posteli, tak ako dal tým synom tie prúty. Cieľom aktivity bolo podporiť tvorivosť mladých ľudí a začínajúcich slovenských autorov. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková. Byť šťastný a iných urobiť šťastných, to je úloha človeka. Povedal kedysi Bernard Bolzano, matematik, logik, filozof a teológ. Človečina má svoje miesto aj v ďalšej reportáži. Tak myslím si, že každý raz príde do určitého obdobia, kedy zistí, že je na čase začať pomáhať druhým a u mňa to prišlo asi teraz.
Preto som na Facebooku spravil takú výzvu, kde som poprosil majiteľov rôznych reštaurácií, firiem, cukrárni, pekárni o pomoc, aby sme mohli pomôcť tým, ktorí sú najzraniteľnejší. Nakrmili sme bezdomovcov z Mikuláša a okolia, ďalej týrané maminky s detičkami malými a tiež blízky azylový dom, ktorý sa nachádza na nábreží, kde taktiež sme pomohli ľuďom, ktorí tam žijú. Sme vďační, aj keď som so ženami rozprával o tom, tak boli veľmi prekvapené z toho, že sú ešte v dnešnej dobe ľudia, ktorí myslia aj na iných. Takže naozaj si to veľmi vážime. A hoci si stravu pripravujú sami pre svoje deti, tak je dobré, že majú takú možnosť jeden deň si troška oddychnúť od tých svojich povinností. Čo nám to teda prišlo vhod? Určite. Určite naši klienti, všetci a obyvatelia sa potešia vždy takýmto darom. My tu máme ubytovaných mužov, ktorí dlhodobo sú buď na ulici, alebo majú zlé podmienky v rodinách, ocitli sa niekde bez strechy nad hlavou a pomáhame im úplne so všetkým. No je to pekne, ďakujeme, že to takto na nás myslia. Nech majú zdravíčko a nech dlho žijú, aby nám stále pomáhali. Presne 6. decembra rozosvietil Mikuláš naše mesto, aby sa v ňom a každej mestskej časti začali Vianoce. Ja sa veľmi teším, že sa potvrdilo to, že dobrá zvesť sa šíri veľmi ďaleko. A napriek tomu, že sme to dopredu neavizovali, ani nepozývali tak ľudí, že tí ľudia sa tak medzi sebou podávali a prišli sa pozrieť na výzdobu a si myslím, že veľa ľudí bolo aj prekvapených, že tu bol dokonca aj Mikuláš, ktorý to rozsvecoval a nečakali to a myslím si, že boli všetci nadšení, že napriek tomu, že prišli náhodne na námestie pozrieť výzdobu krásnu, rozsvietenú, ktorá je v celom meste, tak stretli aj Mikuláša. To je super, lebo tie očká tých detí svietili asi viac ako tá výzdoba. 5, 4, 3, 2, 1, start! A tak nech sa nám stromček ligoce a nech prídu pekné Vianoce. Ďakujeme. Centrum mesta je najhodnostnejšie. To znamená, že jednak námestie Osloboditeľov aj námestie Mieru má svoju výzdobu krásnu. Ale snaha bola doplniť výzdobu aj v každej mestskej časti, čiže každá mestská časť má svoj stromček, plus tam má takisto veľkoformátové osvetlenie. V každej mestskej časti je aj stromček, ktorý si môžu obyvatelia sami ozdobiť. Tradičnou súčasťou mikulánskej vianočnej atmosféry sa stáva tento nádherný vyrezávaný drevený Betlehem z dielne majstrov trnovských z neďalekých Kalamien. A ako sme už pri premiére pred 2 rokmi slúbili, že sa tento Betlehem náš mikulánsky bude rozrastať, tak slovo sme dodržali. Minulý rok pribudli traja králi a tohto roku najmä pre deti sme dali vystrúhať 2 ovečky a pastierika. Je fajn, že sa takéto niečo udialo a že vôbec tie deti sa môžu v podstate potešiť z takýchto drobností, aj keď tu nie sú prípadne tie trhy, ale je to určite pekné a je to super. Ten stromček je naozaj nádherný na úrovni. Tie sanie, čo sú vedľa, to bude pre detičky ťahák, fakt. A hen ten Betlehem, to je unikát. Paráda. Najviac sa mi páči tento voz, hej, s tými koňmi a ten stromček. A celkovo, že proste sa mi páči, že mesto myslelo na deti. Je nádherná, úplne tie kone a všetko to tak žiari a stromček je tiež veľmi pekný, takže myslím si, že je to super. Veľmi sa nám páči, krásny stromček je, Betlehem je nádherný, krásne sane, všetko je veľmi pekné. Je našou povinnosťou, aby sme okrem toho, že zabezpečujeme bežnú agendu mestského úradu, aby sme aj takýmto spôsobom trošku spríjemnili život našim obyvateľom, ale aj návštevníkom mesta, nielen tu na námestí, ale my sa snažíme, aby taká atmosféra panovala vo všetkých mestských častiach, čo sa nám, myslím, spoločne darí a ak to budú vedieť oceniť naši obyvateľi a návštevníci, budeme radi. Želáme im príjemné všetkým našim obyvateľom, všetkým návštevníkom nášho mesta, príjemné prežitie adventného času, radosného očakávania a samozrejme radosné Vianoce.
Deti sú našim zrkadlom. Svoje dieťa vychovávame tým, ako žijeme. A to, ako sme žili, poznáme na živote nášho dieťaťa, na jeho rozhodnutiach. Celá moderná spoločnosť a civilizácia je založená na konzumnom princípe. Zarábať a nakupovať stále viac. Sú však aj ľudia, ktorí sa nechcú pri výchove detí sústreďovať len na konzum a materialistické vnímanie sveta. Zapojili sme sa do projektu Vianočná pošta. Prebieha momentálne už 5. ročník. My sme už 4. ročník v tomto projekte. Zaregistrovala som našu triedu do tohto projektu. Napísala som počet detí, ktoré sa zapoja. Písali sme teda konkrétnym dôchodom. Dostali sme adresy aj konkrétne mená ľudí, ktorým píšeme, takže nie je to také anonymné. Písali sme osobne, deti písali vlastné priania, nakreslili im tam niečo, pribalíme do domova dôchodcov aj vlastnoručne vyrobené ozdoby, ktorými si budú môcť ozdobiť vianočný stromček. A deti sa z toho veľmi tešili. Pripomíname im, že kedysi tí dôchodcovia dostávali vianočné pozdravy, dnes už to nie je až také obvyklé. A veríme, že aj v túto ťažkú dobu im spríjemníme tieto chvíle pred vianočným. A keď nemajú taký kontakt s okolím a možno ani so svojimi rodinami, ako to bývalo niekedy. Keď naučíte deti robiť skutky láskavosti, ich život bude šťastnejší. Zažila by som im veselé Vianoce, nech ešte dlho žijú, a nakresla som im strom s darčekmi a snehuliaka. No ja by som im zažil veľa šťastia a zdravia a som tu nakreslil auto a dva darčeky a stromček. Ja by som zaželala to, aby mali krásne Vianoce, a nakreslila som im domček so stromčekom a darčeky. Nakreslil som stromček a dom a zaželala by som im pekné Vianoce, aby boli zdraví a šťastní. Chcela by som im zaželať krásne Vianoce a nakreslila som im tu snehuliaka vianočného. Prijala by som im veselé Vianoce. Charita, veľkorysosť, láskavosť, dobroprajnosť – to sú vlastnosti, ktoré dokážu priniesť do života skutočnú radosť a naučia deti konať dobro a nebyť stále zameraný len na seba. Deti veľmi radi nosia, takisto už tretí rok sa zapájame do projektu Koľko lásky sa vmestí do krabice od topánok. Zbierame to priebežne, ďakujem aj rodičom, ktorí sa aktívne zapájajú do toho, a odovzdáme ich kontaktnej osobe, ktorá ich potom posunie ďalej do domov dôchodcov. Ak nás dospelých uvidia deti niečo darovať, pomáhať niekomu alebo dokonca dať peniaze na charitu, naučia sa, že tým, že urobia šťastnými ostatných ľudí, sa môžu stať šťastnejším človekom aj oni. Ja by som chcela veľmi oceniť snahu pani učiteľky Pogádlovej aj všetkých žiakov tejto triedy za to, že sa zapojili do takýchto krásnych projektov, a zároveň verím, že tým dôchodcom a tým seniorom urobia radosť. Ja sa teším, že takýchto projektov možno v budúcnosti bude aj viac, a možno toto motivuje aj ďalších učiteľov, nielen z našej základnej školy, ale aj z iných škôl, na to, aby sa zapojili do takýchto projektov. Želáme vám veselé Vianoce! Pre televíziu Liptov Silvia Bakery. Určite sa aj vám stalo, že ste reagovali na lákavé akcie kúpov nepotrebných vecí. Okrem toho, že zaťažia rozpočet, môžu časom aj zavadzať. Za množstvo komunálneho odpadu môže hlavne plytvanie ľudí. Sme zvyknutí si dožičiť, a to bez ohľadu na životné prostredie. Návod, ako neplytvať, je jednoduchý. Nekupujte zbytočné obaly, odmietajte veci, ktoré nepotrebujete, požičiavajme si veci, ktoré sa dajú požičať, triedime odpad, kompostujme biologicky rozložiteľný odpad. Aj keď o týchto radách všetci z nás vedia, v praxi len málo kto rozmýšľa nad tým, že aj kúpou veľkého plastového obalu, nie viacerých malých, šetríme životné prostredie. Výhodné je nakupovať aj do sklenených nádob v špeciálnych obchodoch, tak môžeme sklenený obal opätovne využiť. Uprednostniť požičanie knihy či iného tovaru, ktorý sa dá požičať, tiež šetrí naše životné prostredie. A v neposlednom rade je oblečenie, ktoré často vyhadzujeme, pričom práve naše staré veci môžu ešte poslúžiť. Pre našu farskú charitu by sme potrebovali hlavne pre bezdomovcov zimné vetrovky, deky, spacáky, spodné prádlo, ponožky, zimnú obuv, pánsku.
A ostatné veci, ktoré máte, môžete zaniesť a sa dajú ešte použiť, môžete zaniesť do zberných kontajnerov, kde ešte môžu byť využité a použité pre iné rodiny. Pri šetrení potravinami nám môže pomôcť aj nákupný zoznam, aby sme nenakupovali nepotrebné veci, a sledovanie záručnej lehoty, aby sme potraviny stihli skonzumovať. A ako s potravinami hospodárite vy? Niekedy sa stane, že aj vyhodíme, ale málo kedy. Väčšinou tak, že spotrebujeme to, čo kúpime. Väčšinou nakupujem tak, aby sme všetko spotrebovali, čo sa dá, tak na spotrebu. Nakupujem tak, aby sme to všetko skonzumovali, a ak by náhodou sa stalo, že niečo zvyši, tak mám sliepočky, ktoré to vlastne skonzumujú, alebo pes a mačka. Aj keď sa to zdá ako dopredu prehratý boj, keďže podľa štatistík ročne do kontajnerov vyhodíme 900 000 tón odpadu, nemusí to tak byť. Ak každý z nás začne od seba, znížime plytvanie v našej domácnosti, ušetríme peniaze a predídeme vzniku odpadov. Pre televíziu Liptov Zuzana Mikušová. V priebehu decembra dôjde k takým drobným zmenám cestovných poriadkov v mestskej autobusovej doprave. Zmeny sú naozaj minimálne a týkajú sa prakticky len mestskej časti Palúcka, konkrétne dvoch spojov školských. Takže odporúčam, aby si obyvateľia mesta pozreli nové cestovné poriadky na webe mesta, prípadne aj na stránke dopravcu. Mladšia žiačka Ela Hvorková prekvapila na majstrovstvách Slovenska v cezpoľnom behu. Ela Hvorková, atletka Centra voľného času, súťažne je u nás už 5. rok. Má potenciál s tým, že v podstate jej progres je taký postupný, že očakávame, že do budúcich rokov tie časy budú naozaj na špičkovej úrovni. Momentálne sa nachádza na úrovni 1500 metrov 5 minút 30, čo je veľmi slušný čas už aj na chlapca v jej veku. Takže je to veľmi perspektívna atletka a očakávame do budúcna veľký potenciál. Atletiky sa nem 5. rok. Začal som na prvom stupni základnej školy, keď som sa prihlásila do školského kružku atletiky, a o rok neskôr som žala chodiť do klubu CO, čili Liptovský Mikuláš. Najväčší úspech je prvé miesto z majstrovstiev Stredoslovenského kraja a potom ešte 5. miesto z majstrovstiev Slovenska. Trénujem 4-krát týždenne a väčšinou na dlhšie trate, a potom posledné dni už bol výklus. Liptovské noviny sa pre túto chvíľu končia. Ak máte tipy na reportáže, pošlite nám e-mailom na adresu tvliptov@tvliptov.sk. Ďakujeme za vašu pozornosť, záujem a čas. Televízia Liptov je o vás, s vami, pre vás.